ďakujem. Konečne. Už sme hore. Vidíš? No, ty. Večer, vážení priatelia. Dovolte, aby som vás v mene Združenia na záchranu hradu Revište privítal na našej akcii Noc hradných zrúcanín. Respektíve tohto roku sa to volá Noc hradov a zrúcanín, lebo niektoré hrady, ktoré nie sú zrúcanine, nám závideli takéto akcie, tak tohto roku sa pridali aj oni. Táto akcia je v rámci celého Slovenska na všetkých, dá sa povedať, takmer všetkých zrúcaninách a hradoch Slovenska. Tí, čo ste tu boli minulý rok, ste si zrejme všimli nejaké pokroky. Preto by som chcel privítať Ratibora Mazúra, predsedu alebo prezidenta, ale neviem, ako máš funkciu, nášho združenia, a dobré riaditeľa. Takže on to upratuje každý deň. A on vám povie pár vecí o hrade. Asi taká prvá otázka, čo sa urobilo za posledný rok? Za posledný rok myslíš tento alebo 2013? Nemyslím kalendárny, ale fiškálny rok. Tak stále som úplne tak. Tak od posledného stretnutia s deťmi a s rodičmi na Noci hradných zrúcanín v roku 2013 sa veľa vecí urobilo hlavne na Južnom paláci, ktorý vidíme tu, vlaje hore slovenská zastava. Hlavne sa preškárovali všetky existujúce múry.
zaplnili sa kaverny vypadané, pridali sa nejaké múry, ktoré tam chýbali. No a plánujeme aj túto časť hradu dokončiť v tomto roku, v tejto murovacej sezóne, to je najneskôr do konca septembra. Ďalej sa pracovalo na západnej hradbe, ktorá prechádza tuto poza tie prístrešky a vedľa nás z vonkajšej strany. Tam sme opravovali nárožie, kaverny a niektoré strielne, ktoré odtiaľto tiež môžete pekne vidieť. Na hrade pracuje aj 15 nezamestnaných, 16 nezamestnaných, ktorí už vlastne nie sú nezamestnaní, ale už pracujú tu na hrade. Oni tu pracujú od polovici júla. Takže dnes sme k vám prišli z veľkej diaľky. Vyšlapali sme veľký kus kopca. Ďakujeme veľmi pekne našim pomocníkom, ktorí nám pomohli. Veľký potles pre pomocníkov, inak by sme tu neboli. A môžete si rovno aj zatlieskať, lebo budeme musieť ísť aj dole, tak potom ak by sa zase nejakí pomocníci našli. Dúfajme, že sa bude páčiť naša rozprávka, že nás nezhodíte tú rovnosť toho hradného brala. Poznáte rozprávku Kráľ Drozdia Brada? Nie! Kto pozná hore ruky? Fantastické. Takže my sme si pre vás pripravili rozprávku Kráľ Drozdia Brada, keďže sme na hrade a keďže tento hrad je veľmi starý. Dobrý deň! Dovolte mi, aby som sa vám predstavil. Volám sa Gašparko. A ja viem. Vy ste si iste mysleli, že som Šašo, však? Ale moment. Nie, správne, kvotrička, kozička, nie. Ja nie som Šašo, pretože Šašovia sú tí, ktorí robia šašoviny. A to prosím pekne, môjmu postu vôbec neprináleží. Keby nebolo mňa, tak by hádam ani toto bábkové divadlo nebolo. Mám už niekoľko 100 rokov. Asi mi nebudete veriť, ale v tomto divadle žije jedna princezná. Je krásna, no to je pravda. Ale je aj prieberčivá, že až. A to prosím pekne, nie len v jedle, ale aj v živote. Gašparko! Nedopoviem, jaj! Gašparko! Veď ma počkaj! Gašparko! Ale ona na každom našla nejakú... Čo? Čo? No, nejakú čo? Nejakú čokoládu by som si dal. No, ale Gašparko, ty len na sladké myslíš. No pozri sa na seba, ako vyzeráš. No krása, veď. Ale veď ja to len tak. No počkajte, moment, ale veď vy ešte ani neviete, čo. To je v tomto momente úplne jedno. Ty dnes totiž nebudeš predávať. Ty dnes budeš nakupovať. A tento tovar nemôže ani len vyreklamovať. Prosím, ja ničomu nerozumiem. Ja ti rozumiem. Od toľkého šťastia si až reč stratil však. No tak poď, predstavím vás. No a môžete sa vybrať rovno domov. Moment. Ak teda vôbec nejaký domov máš. A čo? Hore, rýchlo. Moment. Čo to má znamenať? Čo to má znamať, veď takto sa to predsa skončiť nemôže? A kto si bude dnes večer na bále manželku vyberať, čo, ha? A kto tu bude vládnuť? Veď kráľovstvo predsa potrebuje kráľa, Porazí jeho smiech! Ojrava! Ježvi! Ojfaka prav! Niko patlo!
Uben! A ty kde stojíš? Kde máš bubnovať? Okamžite sa predáš svoje miesto, lebo ťa dám na skutku spalicovať! Bubi! Drahý nasypať! Kulu vlož, Bubka, ovku vlož! Pomáte! Už keď na ruku! Ovku, ovku! No čo je? No to je bola vojna s vami, to je strašne krátka! Asi dva! Už kač, Bubku, vyberaj! Kto máš? Nabíme aj pištol! Nevím, ale... Kto máte primerané? Primerané! Máta vás! Ďakujem! Námieru! Pau! Trebaj, akože... Ešte budú. Malé zrúcaní! Pán Kapral! Vodu! Vodu nechávam! Bubo. Bubo.
Yeah.